Dobrý deň. V dnešnom návode si ukážeme, ako registrovať nového zákazníka priamo do programu Benefito. Ideme na ľavú stranu na položku zákazníci, klikneme, otvorí sa nám zoznam, klikneme na položku Nový zákazník. Otvorí sa nám okno nového zákazníka, kde vidíme, že niektoré položky majú inú farbu. To sú položky povinné. Pokiaľ nebudú vyplnené, systém nás ďalej nepustí, čiže treba zvážiť, koľko povinných položiek si definujeme. Ja navrhujem za povinné položky nechať len meno, priezvisko a e-mail. Samozrejme od klienta žiadame všetky informácie, náležite sme pripravení nejakým argumentačným portfóliom zdôvodniť tieto veci. Ale keď to treba robiť veľmi rýchlo, stačia nám tieto tri, postupne po čase vieme doplniť. Takže prvou položkou je výber do skupiny klienta. Veľmi dôležité, pretože tieto skupiny vieme oslovovať newsletterom naraz, všetkých naraz. Povedzme, že pán bude vo VIP skupine, jeho moje meno bude Palo Hlavný a e-mail bude mať hlavný@gmail.com. Heslo nechceme. Tým pádom sme zadali 3 údaje, ktoré sú potrebné na vyplnenie formulára. Stlačíme tlačítko vytvoriť. Vidíme, že nový klient je vytvorený a je tu aj definované číslo jeho karty. Všetky informácie pre prihlásenie dostal klient v tejto chvíli do mailovej stránky. Ako náhle sme ho zaregistrovali, dostáva klient newsletter, v ktorom je popísaný tento popis a je mu zaslaná informácia o tom, že sa stal členom klubu. Keďže ho už máme, pozrieme sa na zoznam zákazníkov. Pozrieme, či je tu, áno, je tu Palo Hlavný. Vidíme, že je ešte neautorizovaný. To znamená, že ak klikne na ten newsletter a autorizuje sa, ktorý mu bol doslaný, tak sa jeho stav zmení na aktívny a tým je plnoprávnym členom nášho klubu a môže čerpať všetky výhody, ktoré z toho plynú. Jeho karta sa dá samozrejme upravovať, to je vpravo tlačítko upraviť. Nevidíme jeho meno, číslo karty, všetky náležitosti. Tu potom následne môžeme dopisovať položky. To je všetko.